knihách je všetko. Múdrosť, hlúposť, skúsenosť, neskúsenosť, špatnosť, krása, lebo knihy sú o živote a život ponúka nepreberné množstvo možností. Osobitne zaujímavé sú staré knihy. Táto vznikla v 14. storočí. Má takmer 700 rokov. Úctyhodný vek. Aj v nej je všetko. Múdrosť, hlúposť, mier i vojny, staré príbehy a poučenia, no najmä nádherné obrázky. Prekrásna kniha. A ako inak? Je to kráľovský dar nášho Ľudovíta Veľkého, francúzskemu kráľovi Karolovi z Valois, pri príležitosti zástupu panovníckych detí, uhorskej Kataríny a francúzskeho Ľudovíta. Je to historická kniha. Na svoj vek iná napokon ani by nemôže, ale ona priamo vznikla preto, aby rozprávala o histórii. A stojí za to si ju vypočuť.